až do praveku, do mladšej bronzovej doby. Neuveriteľné. Tieto miesta priamo dýchajú tajomstvom. Najväčšie tajomstvo však predstavujú haldy. Je ich tu veľa a pod niektorou možno kľúč. Odpoveď na otázku po pôvode. Je to vcelku jednoduché a poučiť nás môže už spomenutý Agricola. Skúsení baníci už priamo pod zemou rudu triedili. Čistili od hliny a kamenia. Iba potom sa vynášala alebo vyťahovala na povrch. Tam sa potom triedila ešte raz na špeciálnych stoloch, ale to už bola práca pre ženy a deti. Potom sa rozbíjala kladivami, drvila, mlela a stále triedila. Lepšia ruda sa nesmela pomiešať s horšou, znehodnotila by sa. Kvalitná ruda sa pražila, potom sa dala ľahšie drviť. Jestvovalo viacej spôsobov ďalšieho spracovávania vytriedenej rudy, lenže nás teraz nezaujíma ruda, ale hlušina. Kremená a karbonátová žilovina, ktorá spolu s okolitou horninou tvorila odpad. A to je ona, hlušina. Baníci ňou vyplnili tam na druhej strane Španej doline i tu na pieskoch celé doliny. Postavili nové vrchy. Niektoré sú široké 100 a niektoré aj 250 metrov. Dlhé kilometr a aj hlboké 20 metrov. Najväčšia halda obsahuje asi 1 000 000 kubických metrov kameňa. Je neuveriteľné, aké obrovské množstvo ťažkej práce predstavuje. A pritom nové vrstvy vždy zasypávali staršie. Takže najstaršie ležia pred najmohutnejšími vrstvami kameňa. A pretože baníci vždy čosi zahodili, stratili, ležia možno pod nami svedkovia o začiatku, o pôvode. Ibaže nemí svedkovia, ktorých nik neprinúti prehovoriť. Je nemysliteľné prevlačovať celé vrchy. To by bola nadľudská úloha. Ono príslovečné hľadanie ihly v kope sena. Toto miesto sa volá Piesky, Zamperk. Stávala tu banícka osada. Zvýšili sa z nej už len základy dávno zrútených domov. Piesky a Špania dolina ležia v susedných dolinách. Oddeluje ich vrch, glezúr a spája štôlňa, tunel, ktorým sa ruda, vyťažená na pieskoch, dopravovala na spracovanie do Španej doliny. Začiatkom 60. rokov sa pri hľadaní nových surovinových zdrojov zistilo, že na niektorých haldách zostalo ešte veľa dobrej rudy. Stredoveké technológie ju dostatočne nevyužili. V roku 1964 sa preto haldy na pieskoch začali bagrovať. Vyťažená hornina sa potom zväčša vozila banskou železnicou cez tunel do Španej doliny. Asi po 5 rokoch, keď ťažba prenikla až do najspodnejších vrstiev haldy,
sa na transportnom páse objavil tento zvláštny predmet. Je to kamenný mlad. Používal sa na roztlkanie rudy. Je to starobilý predmet. Dýcha tisícročiami. Na celom svete sa považuje za prejav pravekej ťažby. Lenže takéto mlaty so žliabkom na pripevnenie upínacieho povrazu sa používali aj v staroveku a stredoveku. A čo tento? Ťažko povedať. Nenašiel sa v pôvodnej polohe, kde by sa azda dal určiť jeho vek, ale na transportnom páse. A ani podľa tvaru sa presne datovať nedá. Kamenné mlaty sú celkom obyčajné, veľké riečne okružliaky. V dolinách, korytách riek a horských potokov sú ich tisíce. Stačí len prísť a vybrať si podľa chuti. Potreba určovala ich tvar, veľkosť, váhu i tvrdosť. Aj tak je tento mlad vyrobený z tvrdého kremenca veľkým objavom. Možno dýcha tisícročiami a možno aj nie. Riešenie je vždy len na dne halt. Celkom na spodku. Na začiatku tej chvíle, keď človek vysypal prvý náklad hlušiny. To sa napokon vedelo už dávno. Tento mlad však predstavuje celkom konkrétny, nástojčivý impuls pokúsiť sa o objav pri riadnom archeologickom výskume. A stalo sa. Ba napokon bolo výskumov dokonca viacero. Viedli ich Zora Liptáková, Anton Točík a Pavel Žebrák. Výsledkom bol objav vyše 200 kamenných mlatov, ktoré, ako sme si už povedali, sa považujú za doklad o pravekej ťažbe. Ale podobný mlad sa našiel aj v obci Španie Pole v slovenskom Rudohorí na miestach oddávna vychýrených nálezmi pravekých pamiatok. Všimnime si podobnosť názvov Španie Pole a Špania Dolina a pripomeňme si, že nemecké slovo Grün Spaan znamená medenka. Naozaj zaujímavé. Mlaty zo Španej doliny sú ploché a hrubé, hranolovité, valcovité, kúželovité. Vážia od kila až po 2,5 kg. Žliabky sú charakteristické pre mlaty, ktoré sa priväzovali k pružnému porysku a slúžili pri roztlkaní rudy. Mlaty bez žliabku sa brali priamo do ruky pri jemnejšom drvení rudy pred pražením. V Španej doline sa podaril európsky rekord, keby sa v takej disciplíne rekordy viedli. Rekord v najväčšom množstve mlatov objavených na jednom mieste. Aj to je svedectvo. Žiaľ, ani jeden z mlatov nebol na pôvodnej polohe. Všetky boli premiestnené, posunuté, a teda aj otázne, neschopné
jednoznačne odpovedať na otázku, kedy. To všetko platilo až do chvíle, keď sa v Halde našiel na prvý pohľad celkom obyčajný črep. Edward Brown by si ho rozhodne nevšimol. V archeologickom poňatí však znamenal senzáciu. Pochádza totiž z čias prvých kovov, z eneolitu. Keď sa človek ešte len zoznamoval s prvými kovmi, meďou a zlatom. Keď korytá horských potokov a najmä zrnká medi a zlata v nich obsiahnuté priviedli prvých prospektorov k rudným žilám. A potom sa tu ťažba zrejme už nezastavila, ako dokladajú nielen črepy zo staršej bronzovej doby, ale aj drvidlá na rudu a ťažké, masívne medené koláče zrejme z tých istých čias. Sú také miesta, ktoré rozprávajú o čomsi krásnom, veľkolepom, dávno stratenom, zaviatom časom, jestvujúcom už len v zlomkoch alebo troskách. V troskách čohosi, čo bolo dávno, pradávno. Minulo sa a už nikdy sa nevráti. A to všetko ako vždy s otázkou. Možno zodpovedanou.